je aj vodný hrob. Čiže sa človek podľa Rimanom 6. kapitole je napísané, že človek sa stotožňuje s obeťou Ježiša Krista, s jeho smrťou, s jeho pohrobením a s jeho vzkriesením. Ano? Čiže tým, že sa človek ponorí, niektorý, vám sa mi páčilo, ktorá som čítal nedávno, také prirovnanie, že keď sa človek krstí vodným krstom, tak je ponorený do tela Kristovho. Že sa stáva súčasťou tela Kristovho a že spolu zrastie s Kristom. Čiže tým, že sa človek ponorí, starý človek zomiera, stáva nový človek. Okay? Je to na základe viery a na základe vyznania. Vy ste ľudia, ktorí veríte, vyznali ste aj dnes v zbore, že teda veríte v Ježiša Krista. Takže ako je napísané v skutkoch 8. kapitole, slobodno. Hej? Slobodno sa dať hľa voda, čo vám bráni. Takže urobíme to tak, že... A už je teplá. Tak pohoda, ideme sa modliť. Tata. Halleluja. Nebeský Otče, v mocnom mene Ježiša Krista, prosíme ťa o to, aby si ho mocne požehnal, Pane. Dotkni sa ho, náplň ho svojim svätým duchom, v mocnom mene Ježiš. A ďakujeme ti, Pane, za jeho život, požehnaj ho. Nech sa má dobre, nech je požehnaný a nech je Božia milosť a Božia ruka je na jeho živote. V tom mocnom mene Ježiša Krista. Halleluja. Ja neviem, či ty chceš začať. Nie? Dobre. Takže v mene Ježiša Krista ťa krstíme. Halleluja.